Pri mikrofóne Alexander Nikulin z družstva Snipers Bratislava. Alex, dnes si strelil 2 góly, avšak oproti 15 gólom Trenčína by to asi iba ťažko stačilo na výhru. Čo by si povedal ty ako dvojgólový strelec na dnešný zápas? No, najprv ja by som chcel poďakovať mojim spoluhráčom vo formácii, lebo bez nich sa to nedá, lebo je to tímový šport. Takže ďakujem im najprv. A tie 2 góly padli tak asi z toho, že makám na tréningu a robím všetko, čo povede tréner. Prehrávate v sérii 2-0. Čo treba podľa teba urobiť preto, aby sa vám podarilo o týždeň doma sériu zdramatizovať? No, najprv my sa učíme, lebo to je najlepší súper, ktorého môžeme dostať v play-off. Je to jednotka momentálne na Slovensku, tak vieme sa z toho poučiť čo najviac a zobrať nejakú skúsenosť. No, dúfam, že prekvapíme na našej domácej ploche. Ďakujem. Takže pri mikrofóne tréner družstva Snipers Bratislava Vladimír Roziak. Tréner, dnes teda od úvodu oveľa jednoznačnejší priebeh ako včera. Včera po prvej tretine, ak sa nemýlim, 3-1, dnes už však 5-0 a ďalej sa náskok Trenčína nabaľoval. Čo podľa vás dnešné stretnutie rozhodlo už takto skoro? Tak myslím si, že podobne ako včera dostali sme 2 góly vo vlastnej presilovke za stavu 2-0, keď sme mohli znížiť, dostať sa na koňa, tak namiesto toho v podstate nás super zarezal, potom úplne zbytočné vylúčenie, išli sme do 3-5, tam to bolo v podstate jednoznačné gól a nevedeli sme sa z toho už naštartovať vôbec, super sa dostal do pohody a proste doľahlo to na nás dneska, absolútne nič nám nevychádzalo, nedokázali sme prakticky takmer žiadny odpor klásť superovi. Alexander Nikulil spomínal, že máte možno najťažšieho možného supera do play-off ako uradujúceho majstra. Čo však môže družstvo Snipers Bratislava o týždeň na domácej pôde urobiť preto, aby túto sériu zdramatizovalo? Tak samozrejme musíme sa sústrediť na zápas celých 60 minút. Myslím si, že mali sme pasáže, kedy sme vedeli hrať dobrý florbal, potrapiť supera, mať aj trošku iniciatívy, ale spravíme potom jednoduché chyby. Okamžite je to trestané, musíme to proste vydržať 60 minút, sme mladé družstvo, takže trošku tá mladická nerozvážnosť tam je a samozrejme po tých chybách nepoložiť sa, ale hrať ďalej, takže to si myslím, že toto určite máme čo zlepšovať. Ďakujem. Pri mikrofóne Martin Kubovič z družstva 1. FBC Florbal Trenčín. Martin, čo podľa teba rozhodlo dnešné stretnutie? Tak asi tá naša kvalita, lebo aj včera, aj dnes myslím si, že sme dominovali počas celého zápasu. Akože do začiatku to bolo možno trochu vyrovnanejšie, ale vždy sme to zlomili aj včera, aj dnes. A tá kvalita sa ukázala, myslím si, že na tej našej strane a to rozhodol ten zápas aj včera, aj dnes. Opäť 2 góly v jednom vlastnom oslabení. Je toto niečo, čomu sa špeciálne venujete na tréningu, alebo ste jednoducho, možno aj s trošku so šťastím, dokázali toto druhý deň po sebe? Vôbec to netrenujeme nejak špeciálne, myslím si, že to iba ukazuje kvalitu tých individualít, ktoré máme. Že tam sú fakt, že 4 dobrí hráči, ktorí si vedia získať loptu, vedia si ju zakryť, vedia si ju nahrať a v podstate nám trochu aj vyhovuje, že keď sme my v oslabení, sme 4, tak ten super je nútený nás trochu presovať, čiže oni chcú hrať presilovku, oni chcú hrať na lopte a to nám vyhovuje, že oni idú do nás a tým pádom tam sú individuality ako Matúš Machara, Tomáš Kvasnica, ktorí si vedia spraviť 1 na 1 tú kľúčku a tým pádom sa tam otvárajú priestory a v podstate nám tá oslabovka celkom aj vyhovuje. A aj napriek tomu sme ale dostali dnes góly v tej oslabovke, čo ma teda dosť mrzí. Ďakujem. Pri mikrofóne tréner družstva 1. FBC Florbal Trenčín Jan Holovka. Tréner, dnes opäť celkom jednoznačné víťazstvo z pohľadu výsledku. Ako ste vy spokojní s dnešným zápasom? Tak vyhrali sme Vereme 2-0. Ja si myslím, že sme vyhrali zaslúžene a jednoznačne, takže určite veľká spokojnosť. S cieľom viesť sériu 2-0 po 2 domácich zápasoch ste, predpokladám, do týchto stretnutí aj išli. O týždeň vás čaká 3. duel na pôde supera. Čo musí družstvo spraviť preto, aby bol úspešný ďalší krok a využilo svoj matchball 2-0 hneď v prvej možnej príležitosti? No, určite k tomu zápasu musíme pristúpiť ako jednomu i druhému, co byli teďkom a nemôžeme nic podceniť, nemôžeme čekať, že sa porazí sami a musíme do toho zápasu vstúpiť na 100% pripravení, jak fyzicky, tak samozrejme psychicky, koncentrovanie a prakticky nedovoliť k nejakému překvapení. Ďakujem.